Do p***y celé auto kukláčov. Normálne mali vesty a granáty, raketomety. A celé auto na mňa. Ja som iba občan. No ale nech nepredbieham. Ako každé ráno vybral som si bike, nasadol som a idem. Idem a v jednej časti mojej trasy je benzínová pumpa, kde musím preťať cestu, ako vychádzajú z tej pumpy. A stojí tam čierna dodávka. Mora 40 aut stojí za tou čiernou dodávkou, tak ja idem, že chuť more, však chodne. Choď, pál do p***. Zaraziaš aj mne, zaraziaš všetkým za tebou. Migaj z tejto cesty, preč, pál, head. Tak som tak zdvihol ruku, že... A potom tak kúkam, že... A teraz už som zbadal tam takých pánov a kúkali cez to zatmavené sklo. Všetci na mňa kúkali. A pozor, to nie je všetko. Lebo ja nechodím na bicykli takto. Mám masku na tvári, no idem takto na bajku a pozerám do toho okienka, zdvíham tú ruku, že hej! A jak som takto ich zbadal, tak teraz oni kúkajú na mňa, ja kúkam na nich. Oni kúkajú na mňa, ja kúkam na nich, na nich. A jak som tú ruku tak zdvihol, tak som išiel akože, som sa poškriaval, ako keby ma príľba svrbela, nie? Tak som si tak tú ruku dal naspäť, chytil som sa riadiť a teraz som zastal. A neviem, že či môžem ísť, hej, bo 40 aut za nimi, tak asi zadá čo deje, tak som zastal. A teraz ako oni ma videli takto v tej kukle, hej, s tou príľbou, tak oni hľadia na mňa. Do p***, celé auto kukláčov, normálne mali vesty, ja neviem, granáty, raketomety, všetko do p***. A celé auto na mňa, na bicykli a ja. Páči sa. Môžete ísť. Ja som iba občan. Nie, na mňa nečakáte. Normálne ja som bol zmrznutý, si predstav, že venčíš psa a pes zbadá vevericu, hej? A teraz tá veverica zbadá toho psa, tak normálne, že dačo robila, hej? Dačo tam robila? Neviem, čo robí veverica. Žere oriešky, hej? Žere oriešky, teraz zbadá toho psa a dobre vie, že je dobre vie, že keď, že už ten pes zná, nie? Že už vie, že proste už tak teraz tá veverica tak kúka, hej, a aj mne to oko tak normálne. Že normálne mozog prepočítava šance, že 0,3% mám na prežitie, hej, a teraz to oko mi tak blikalo. Teraz celé to auto na mňa kúka, hej, oni nežmúrkli, trénovaní, že im môžeš sprej striekať do očí slzy a oni nič, oni iba tak kúkali. Mali kúkryta, neviem ako sa tvárili, možno sa ujebávali, ja neviem, ale ja iba kúkam. To oko mi tak týkalo, že normálne tu mi začala pumpovať žila, normálne jak ropovod, že a že ty ja že tak idem, tak ja idem. Keď nejdete vy, tak idem ja, hej. No len jak som ja išiel rýchlo, tak ten som mal prevod na ťažší, viete. Takže idem sa odraziť. A idem, rozbieham sa, tlačím, vieš, keď sa držíš tých riadičiek a musíš tak pedálovať ako idiot. Tak oni, a teraz, ja som normálne cítil, ja som nemusel pozerať, ja som to cítil, že tie ich hlavy idú takto, že. A ešte, jak ja som šiel pomaly ako dôchodca cez prechod, lebo som sa nevedel rozbehnúť, tak ich hlavy museli ísť tak, že. Podľa mňa oni si mysleli, že my sme vstali o 4:00, obliekame sa, trénujeme ráno, hej, aby sme sa nabudili a ideme na raziu a ty tu teraz. Čo ak akurát, keď ja som prechádzal, tak im ten páchateľ zdrhol, alebo čo, ja neviem. A ja teraz... Viete, som sa ešte tváril, že pohoda, vieš, že... A teraz oni, že... Podľa mňa oni už vyberali tie bazuky, že ma dajú dole, že nech im nezavadzia, lebo tak 30 aut za nimi môže stať, ale jeden cyklista p***aný nie, hej. Takže... A potom som si tak išiel ďalej, tak som... Vieš, ako keď v noci ideš lesom, tak vnímaš úplne, že celý vesmír, že ti tak prúdi ten zvuk proste zovšadiaľ, že keď ti padne lístok na druhom konci mesta, tak ho budeš počuť. Tak ja som tak išiel na tom bicykli a teraz idem a ja, že či ani sa neobzriem, nebo ešte ma zastavia a mi budú kontrolovať baťoch a mi povyberajú 10 alebo čo. Tak ja, že idem pomaličky, kľudne, nič sa nedieje, pohoda, že však už som čistý. Nie, ja toto nerobím. No. Nie, fakt nie. To ja mám oči také, bo iba malo spím. No. Potom už, vlastne zvyšok si ani nepamätám, už som sa ocitol iba tu a som si povedal, že vám to poviem, no. Ja som dopotený, ty kokos, aj teraz ešte.